Prasiatka, pozrite, koho som práve stretla. Líšku, ktorá sa tu zabávala so svojimi kamarátmi. Ahoj, kamaráti. Rozhodol som sa, že to ako ten maskot skúsim. Prasiatka, viete, čo sa mi stalo? Práve zavolal Ježko, ktorý videl náš oznam na lesnej nástenke. Kde si sa nám zatúlal? Ale povedal som si, že musím všetky rozprávkové postavičky, ktorým som ublížil, poprosiť o odpustenie.